Čauky mňauky z Eva z Mišiga, vítam vás v priestoroch starej jedálne v Bratislave v Rači. V tejto krásnej budove, v týchto krásnych priestoroch sa odhráva Future Champions Liga. Je to liga pre mládež, ale takisto sa jej môžu zúčastniť aj dospelí hráči. Veľmi sa teším, že takéto nejaké podujatie sa podarilo usporiadať a jeho organizátorom je Martin Hunčák, ktorého určite v tomto videu vyspovedáme, ale teraz sa poďme pozrieť na hráčov, ako hrajú tento turnaj. Ideme sa teraz pozrieť do hracích priestorov, kde práve prebieha prvé kolo Future Champions League, kde dúfam nájdeme aj Martina Hunčáka, ktorého vyspovedáme. Future Champions League je liga pre deti a mládež, ktorí sa chcú v šachu zlepšovať. Sú talentované, sú vášnivé po šachu a tunak majú príležitosť zahrať si medzi sebou v nedeľu podvečer raz do mesiaca. Máme tu budúcich šampiónov, z ktorých mám neuveriteľnú radosť a teším sa, že sa môžu takto aj stretávať. Nielen to, že si zahrajú, ale že sa takisto spoznajú a že budú môcť spolu analyzovať partie. To je absolútne super. To bola, vážení priatelia, Futures Champions League, ktorá sa odohráva práve tu, za našimi dverami. Videli ste aj Martina Hunčáka, ktorý povedal myšlienku tejto súťaže a ako mi povedal, ešte mimo tohto záznamu, ak by ste sa chceli prihlásiť, miesto vždycky je. Vidíme sa na ďalšej peknej šachovej akcii. Majte sa pekne, buďte zdraví, šťastní, nech sa vám dajú v šachu. Čauky, mňauky, zdravia z Mišík.